Čo mám nové, čo pripravujem a na čo sa môžete tešiť, to vám poviem v dnešnom videu, v ktorom sa spolu aj nachystáme, namalujeme a aj si spolu upečieme moje najobľúbenejšie, respektíve aj z mojej výrobne najobľúbenejšie cookies, ktoré budú že malinové s bielou čokoládou, ale pozor, vo vnútri budú aj plnené, takže určite ostaňte pri videu, najskôr pôjdeme na to líčenie. Potom si pôjdeme napiec spolu tieto kukise, nájdete aj recept a budete si ich môcť upiecť aj doma. Ja verím, že vám budú chutiť a že sa možno aj inšpirujete mojim líčením, takže poďme na to. Ja každé ráno začínam s mojim bebečkom. Bez toho si ja už jednoducho neviem predstaviť deň, takže musí byť. No ale chcem sa s vami teraz trošku porozprávať a chcem vám priblížiť nejaké moje novinky, v prípade čo chystám alebo na čo sa môžete u mňa tešiť. Samozrejme týka sa to pečenia, keďže ja stále proste pečenie milujem, takže určite sa môžete tešiť na veľa obsahu práve čo sa týka pečenia. No ale čo pripravujem, tak to je nový kurz, ale nie len pečenia, ale aj jeden kurz, ktorý je určený primárne pre cukrárky, ale samozrejme aj pre ženy, ktoré majú nejaké svoje handmade podnikanie, prípadne aj nejaké iné podnikanie a chceli by ho trošku posunúť zase, respektíve chceli by z neho získať ešte aj nejaký iný príjem, online príjem, lebo ja sa aktuálne primárne venujem ženám, ktoré zaradzujú do svojho portfólia, do svojej ponuky aj online produkty, keďže ja sama takto už dlho fungujem. Takže ja práve ženy učím, ako si vedia tieto online produkty pridať do svojho portfólia. Budúci mesiac chcem ísť spustiť jeden kurz, ktorý presne krok za krokom ťa povedie k tomu, aby si aj sama krásne vedela takýto produkt pridať, aby si ho vedela krásne predávať, následne opakovanie a tak ďalej. Takže naozaj tam bude absolútne všetko, čo ty potrebuješ na to, aby si jednoducho mohla predávať aj online. Áno, je to primárne pre tie cukrárky, keďže ja sa venujem tejto branži, respektíve som v tejto branži už roky. Viem, čo tam jednoducho funguje, už viem, čo tam funguje menej, jednoducho nejaké celé tie stratégie za tým, hej, že aby naozaj ty si jednoducho vedela tieto online produkty predávať aj popri tom svojom biznise, respektíve popri tom svojom pečení, ak teda napríklad pečieš aj na objednávky samozrejme. Čo chcem ale podotknúť je, že je to aj pre ženy, ktoré nemajú svoju oficiálnu výrobňu, čiže toto je úplne úžasné na tom, že ty krásne vieš ako keby tie produkty predávať a nemusíš mať ani schválenú oficiálnu výrobňu, hej. Samozrejme je potrebné mať už nejaké svoje skills, nejaké svoje know-how, hej, že už trebárs, ja neviem, pečieš pre rodinu, pečieš pre známych, hej, že ti to chvália, že naozaj máš výborné recenzie, máš nejaké svoje postupy špeciálne, hej, a dokážeš to ty dať takto medzi tých ľudí. Že naozaj je to pre teba, ak fakt si chceš ten príjem trošku zvýšiť a naozaj už ťa jednoducho nebaví byť na non-stop v tej buď výrobni alebo v tej práci, jednoducho to, čo ty robíš, hej. Takže chceš si jednoducho ten čas vziať pre seba, aby si mala čas na svoju rodinu, na svoje deti, hej, aby si fakt mohla zo dňa na deň povedať, že jednoducho teraz sa ti nechce tvoriť, hej, si unavená, alebo chceš byť teda so svojimi deťmi, tak sa s nimi zobrať niekde von, na výletík a tak. Takže naozaj ja sama takto dlho už fungujem. Mne to teda extrémne vyhovuje. Potrebuješ tam mať aj nejaký ten systém za tým, ktorý ti to bude jednoducho predávať. Hej, že musíš to jednoducho aj niekde ten produkt dať, musíš k tomu spraviť celú tú cestu takú zákaznícku. O tomto bude teda ten môj kurz DigiBaker, takže budeš tam mať aj šablóny, budeš tam mať jednoducho aj moje také úspešné reelska, ktoré mi naozaj veľmi veľké predaje spravili a jednoducho fakt všetky tie stratégie a všetky tie ostatné veci, ktoré ty jednoducho potrebuješ k tomu, aby si mohla úspešne predávať tieto online kurze, ale ja pre vás pripravujem ešte jeden kurz a to je vyslovene teda pre ženy, ktoré sa chcú opäť naučiť niečo nové v pečení
a pripravujem pre vás kurzík krásnej, vysokej deluxe torty, ktorá je naozaj veľmi moderná. Podľa mňa bude moderná, alebo respektíve stále bude v kurze. Mne osobne sa tieto vysoké torty veľmi páčia. U nás vo výrobni šli stále. Hej, jednoducho v kúse sa objednávali a dokonca ja som na ňo robievala kurz v našej výrobni. Ženy si ho veľmi chválili, takže verím, že teraz budeš mať možnosť sa ho naučiť aj ty z pohodlí domova. Ináč, chcem vám ukázať túto sadu štecov. To bola taká akože veľká sranda s týmito štecami, lebo ja ich mám v podstate, no ja teda mamina, asi možno od minulého roka, ale už fakt, že už to môže byť aj rok asi koľko ich mal, lebo oni kedysi vo farmácii dávali, tuším, k nejakej objednávke ako darček. No a ja som jej to teraz národnila, lebo ona tie štece aj tak moc nepoužíva a akože pre mňa sú brutálne. Fakt tento štetec na make-up, s ktorým som si teraz dávala to bebečko, ten je top a je to taká ako keby cestovná sada, majú ich tam stále ináč a sú fakt perfektné. Ja jednoducho bez toho líčenia nevidím z domu, čo si budeme hovoriť. Používam vo veľkom farmácii produkty, tak opäť sa to vo mne nejak tak rozvinulo. Tá moja vášeň z tých mojich dávnych čias. Ja neviem, kľudne mi dajte vedieť, že či tiež ste mali niečo podobné, hej? Že ja neviem, na prelome strednej trebárs vysokej školy, že či vás tento beauty svet nejako tiež zasiahol, alebo či sa jednoducho tam opäť ste sa našli, ako napríklad aj ja teraz. Ináč idem na ten korektor použiť tento štetec na korektor a vidíte, inak už používam štetce. To som teda chcela, že fakt som sa jednoducho znova do toho zamilovala a pokiaľ ti to má priniesť tú radosť, tú vášeň, jednoducho, že sa fakt nejako skrášli. Ja si pamätám časy, keď nás triedna, ešte hádam v 8. triede myslím, v 9. posielala umyť na WC, hej, čo sme už boli jednoducho nalíčené ako dievčatá. Takže nás vždy takto poslala, hlavne linky čierne, samozrejme špirála, to muselo byť, takže ja make-up fakt milujem od 8. triedy, respektíve kedy som hneď mohla mamine kradnúť malovátka a podobne. Takže vydržalo mi to doteraz, len tým, že som potom tak začala sa venovať cvičeniu, neskôr teda aj piec, tak to išlo tak do takého uzadia, ale jednoducho ja som sa ako líčila fakt stále, hej, že stále som ako zháňala nejaké produkty, ktoré mi budú vyhovovať, ktoré si obľúbim a podobne. Ešte keď sa vrátim k tomu kurzu pečenia, ktorý pripravujem na tú tortu, tak ja naozaj sa snažím tie kurzy, respektíve tie e-booky a všetky tie recepty, ja sa to snažím robiť na štýl, že naozaj je to pre ženy, ktoré sú zaneprázdnené, ktoré jednoducho nemajú čas na nejaké komplikované technologické postupy a naozaj nejaké náročné postupy, hej, že naozaj chcú jednoducho si upiecť niečo dobré, čo bude chutiť aj ich rodine, chcú to mať rýchlo, nechcú nad tým stráviť teraz 2 dní, rozmýšľať, čo kde, akú želatínu, čo kde jednoducho použiť, takže ja som naozaj zastanca takýchto receptov, keďže sama to poznám, tú zaneprázdnenosť a jednoducho chcem prekvapiť návštevu, hej, niečím dobrým. Ale jednoducho nemám teraz čas 3 dní sa s tým ako keby hrať. Ja preto aj tie moje kurzy a tie moje recepty, ktoré sú naozaj absolútne nenáročné, či už na nuky, či už tartaletky, či už tam dokonca v tartaletkách viem, že ženy napríklad, ktoré majú odo mňa tartaletkový kurz, tak si proste kupujú už hotové tartaletky a využívajú hlavne náplne, hej, lebo tá náplň ti spraví jednoducho tú tartaletku takou úžasnou. Takže dosť to takto mi posielajú fotky, že jednoducho si tie tartaletky kúpili a využívajú ako keby tú náplň. Takže tam máte, myslím, 10 tých receptov a jednoduché sú tie náplne úplne najviac podľa mňa. Tak milujem aj zložitejšie veci samozrejme, ale vyberala som hlavne do týchto receptov, keďže naozaj primárne je to určené pre možno ženy, ktoré ani nepečú veľmi, ale jednoducho chceli by naozaj nejaký dezertík, ktorý fakt aj krásne vyzerá, aby jednoducho mali tú chválu od toho okolia, od tej rodiny. Takisto bude aj tento tortový kurz. Naozaj, ja som na kurzoch mala žienky, ktoré boli úplne začiatočničky, hej, že jednoducho torty v živote nerobili, ale jednoducho chceli by aj niečo takéto elegantnejšie, luxusnejšie spraviť, takže
absolútne nenáročný postup, proste fakt čo najjednoduchšie. My si dnes upečieme cookies, ktoré som piekla tiež aj v mojej výrobe. Budete tu mať aj recept. My si to pôjdeme teda spolu upiecť v druhej časti. A som teda zvedavá, čo poviete na výsledok. A dúfam, že si to teda aj vy upečiete. Ináč, ak by ste chceli viac info, trebárs aj o tom mojom kurze DigiBaker pre teda ženy, respektíve cukrárky, ktoré chcú pridať tie online produkty do svojho portfólia, alebo jednoducho nemusíš byť cukrárka, hej, ja sa to snažím sa to robiť tak, aby to bolo pre teba, napríklad aj keď, ja neviem, vyrábaš nejaké šperky, alebo proste tvoríš nejak, maluješ obrazy a podobne, hej. Ty krásne vieš aj z tohto spraviť online produkt a vieš ho taktiež ponúkať, hej, takže tam proste fantázii sa medze nekladú a práve, že mne je tak aj celkom ľúto, že veľa žien to nevyužíva. Ináč tento štetec používam na rozjasňovač. Príde takýto blendovací, tuším, a príde mi úplne super, že ten rozjasňovač sa s ním dá tak jemnúčko, hej. No a jednoducho príde mi dosť také, akože sú aj celkom smutné, že fakt veľa žien to jednoducho nevyužíva, hej, že stále ako keby sú závislé od tých svojich rúk, lenže proste tam máš obmedzený čas, hej, ty máš čas len taký, ktorý jednoducho ty vládzeš, lenže tým, že ty dáš nejaký kurz alebo nejaký iný produkt, e-book, hej, do toho predaja, tak ty dokážeš jednoducho to predávať, aj keď nemusíš ani nič robiť, hej, takže akože samozrejme tá práca za tým je, ale nemusíš proste, chápeš, ako napríklad keď ja som piekla, hej, vo výrobni, tak jednoducho musela som byť, ja neviem, 9-10 hodín v tej výrobni, aby jednoducho som zarobila niečo a aby som mohla si všetko zaplatiť, hej, čo bolo treba. Kdežto keď ja som pridala online produkty do tej výrobne, začala som robiť kurzy, tak proste ten príjem prišiel aj z tohoto a tým pádom ja som si jednoducho už potom tie objednávky vyberala, hej, že ktoré budeme piecť, takže už to bolo úplne, to fungovanie úplne o inom. A toto je jednoducho tá moja snaha a ten môj cieľ, kedy ja sa naozaj snažím tie ženy viesť k tomu, aby naozaj si jednoducho ten čas zobrali späť k sebe, aby si to proste zľahčili, zjednodušili, aby fungovali aj šťastí takýmto štýlom. No ja sa trošku bojím, aby zase videjko nebolo až príliš dlhé, lebo ja keď sa rozkecám, tak väčšinou sa neviem zastaviť. Si dala teraz trošku veľa toho tieňa. Takže ja to možno potom už aj trošku zrýchlim to líčenie. No ale teda iba som vám chcela ešte ukázať, rozmýšľam, že čo mám nové za ten čas, čo sa teda aj vyššie takto, proste vyššie sa venujem aj tej kozmetike. Naozaj, ja sa priznám, že mňa to tak extrémne chytilo a mne sa proste naozaj páči, ako to má celé to Farmacy vymyslené a premyslené aj čo sa týka tých príležitostí pre tie ženy. Mne sa toto naozaj tak strašne páči tým, že ja sama milujem tú kozmetiku a celkovo všeobecne kozmetiku a baví ma jednoducho, keď vidím, že to má ako keby taký hlbší zmysel, hej, za tým. Jednak aj to, že ty si dokážeš tým aj, áno, privyrobiť, hej, teraz ja primárne nejdem z toho, neviem, aké sumy zarábať to vôbec. Ja vám odporúčim, aj keby to nebolo z Farmacy, možno nejaké iné produkty, a teraz myslím, že som sa aj nezapudrovala tú pleť, tak ja vám odporúčim veľmi rada aj iné produkty, ktoré používam a ktoré milujem, ale musím sa priznať teda, že naozaj veľa tých produktov. Ja napríklad som zvyknutá na pleťovú kozmetiku od Medic, takže mám tam nejaké pleťové produkty, ale teraz už som si kúpila aj nejaké z Farmacy, ktoré mi jednoducho celkom aj pekne vyhovujú a spravia mi tú istú službu, hovorím si, že prečo nie. Takže treba si to vždy poskúšať, hej, ako ja absolútne nič nezatrácam. To u mňa asi neuvidíte. U mňa jednoducho neuvidíte žiadne hejty, ani rozoberanie druhých ľudí, ani neviem, čo by som, nejaké klebety alebo niečo, jednoducho, ak to s tebou proste rezonuje, hej, že si na takej rovnakej dĺžke, že proste ty máš svoj život a žiješ si ten svoj život a nemáš potrebu riešiť druhých ľudí, nemáš potrebu nejak sa vyjadrovať k druhým ľuďom, tak potom si to u mňa správne, lebo naozaj toto u mňa asi nikdy nebudeš počuť ani vidieť, takže
Inak ja teraz som si obľúbila veľmi také tie, že si robíš linky s tieňami a ja si to robím s touto paletkou krásnou mojou Oasis Desert Sands. Áno, takže úplne mi to, ježiš, strašne sa mi to začalo páčiť, takže ja si to len takto jemne. Dávam si to aj pod oko, hej, ešte trošku, ak mi tam ostane na tom štetci. No a viem si to ešte trošku, ako aby to nebolo až také úplne, že výrazné, tak si to proste ešte tak zablendujem. Takže ako toto sú naozaj postupy moje. To nie sú žiadne profi postupy ani nič podobné, takže to je len ako na inšpiráciu, že naozaj spraví to taký pekný efektík. Dúfam, že to je trošku vidieť. No, ale ešte teda, ak sa vrátim k tomu hejtovaniu druhých ľudí a podobne, tak jednoducho ja som toho názoru a ja sa riadím pravidlom žij a nechaj žiť. Asi tak jednoducho každý máme nejakú svoju cestu, každý sme niekde a hovorím, že ľudia, ktorí sú trošku viac možno uvedomeli, že jednoducho nemajú naozaj potrebu riešiť životy druhých, hejtovať stále niečo, sťažovať sa, jednoducho asi fakt tá práca na sebe spravila svoje, lebo nebola som na tom vždy takto, ale naozaj teraz posledné asi možno 3 roky jednoducho naozaj fungujem už v takom proste inom režime a teším sa z toho života. Som vďačná za veľa vecí a ono je to aj tak krásne vidieť, že naozaj ty čím si vďačnejšia za tie veci, ktoré už teraz máš, tak jednoducho ten život ti toho posiela stále viac a viac. Možno aj taká pripomienka pre teba, zastav sa trošku, porozmýšľaj si, že kde všade ty môžeš byť vďačná, za čo môžeš byť vďačná, keď náhodou, že zrovna aj si v nejakej takej horšej situácii, kde to vieš zlepšiť a naozaj buď vďačná aj za tie maličkosti. Nehovorím teraz, aby si sa prispôsobovala a ďakovala naozaj za nejaké situácie, v ktorých ty sa jednoducho necítiš úplne najlepšie, to ako vôbec. Ale možno sa tak skús nad tým zamyslieť, hej, že kde zbytočne ako keby prilievaš ten olej do ohňa a vieš, že jednoducho, že by tie situácie ani nemuseli byť také vyhrotené. Ináč mám už konečne túto Double Lash Extended, tá je fakt ako, ja som ju už mala, ale hovorím, že to tak 2 roky dozadu a už vtedy bola úžasná. Teraz proste hovorím si, že musím si ju teda objednať znova a tak sa aj stalo. Mne sa asi páči viac ako tá Zen špirála. Ako tie myhy to spraví neskutočné. No, neviem teda, ak ste ju mali, ak nie, tak určite ju vyskúšajte. Toto fakt. A hlavne ja milujem, keď špirála sa mi jednoducho, riasenka, maskara, sa mi neotláča o to horné viečko, hej, lebo ja, ako mám tu Yves Saint Laurent, tak to sa ako desne otláča a už sa fakt začne otlačať hádam po hodine, takže a to hovorím, že používala som aj tie fixačné spreje na to, aj bázu na viečko a podobne a toto fakt si ani bázu nemusím dať na to viečko a drží to ako pribité. Ja si dávam najskôr túto, myslím, že to je tá zahusťujúca, áno, túto zahusťujúcu kefku, s tou si robím ako prvé. A ja si kľudne dám aj viac tých vrstiev. Potom si to ešte prejdem touto kefkou, čiže tou predĺžujúcou. Pudrik milovaný, na ňo nedám dopustiť, ale určite chcem ešte z farmácie vyskúšať ten BB puder, lebo ten si extrémne chvália, ale ja sa priznám, že ja zase nemám úplne rada také tie zapudrované ksichty, zapudrovanú poleť, že fakt ako je tam toho hodne. Takže ja si to fakt len úplne na tú zónu, hej, vyslovene, že trošku možno aj tie prechody. Zase aby toto video nebolo fakt, že extrémne dlhé, tak ja si to už zrýchlim, aby sme mohli spolu piecť a vidíme sa pri pečení.
naše cookies. Ja sa fakt ospravedlňujem. Ja som si zase zabudla nabiť mikrofón, takže zrovna teraz, keď ho tak strašne potrebujem, ale ja verím, že to bude počuť. Ja pritom nebudem nejako extrémne už kecať, recept si nájdete pod videom, ale tak chcem ísť s vami spraviť tú prípravu, takže je to absolútne veľmi jednoduché, keďže naozaj ja vyhľadám len jednoduché veci, takže bude vám to fakt trvať, ja neviem, možno 5 minút celé to spracovanie, tak poďme do toho. Ja už tu mám nachystané maslo, ja som si ho tam už dala, ja dúfam, že to je nejako vidieť, teda maslo by malo byť fakt studené z chladničky priamo. A k tomu maslu si pridám trstinový cukor. A spolu to vypracujem. Ja budem teraz radšej ticho, keď zapnem ten mixer, lebo asi ma nebude úplne počuť, takže idem si to vypracovať do takej hmoty, aby sa to v podstate zapracovalo spoločne. Hej, nie úplne do peny určite, ale aby sa to spoločne vypracovalo. Aby sa nám to tak spojilo. A do tejto hmoty teraz idem pridať už nalámanú bielu čokoládu, alebo kľudne ak používate Callebaut čokoládu, tak viete použiť rovno tú, to máte bez problémov, nemusíte nič krájať. Ja teda mám normálnu čokoládu, takže som si ju už takto predpripravila. Idem si to dať do toho. No a keďže robím mangové, nie malinové, tak idem si dať do toho sušené mango. Snažte sa ale tiež na také menšie kúsky, lebo to mango väčšinou býva v takých väčších kusoch, hej? Takže ja si tam idem čas nalámať. Na menšie kúsky samozrejme. Môžete to kľudne aj s nožikom. Ja si to kľudne aj takto nalámem. A v recepte máte presnú gramáž. Ja dávam aktuálne úplne od oka, ale dávam ho tam veľa, keďže fakt to mango sama milujem. Ale tak, no. Opäť si zapnem mixer a krátučko premiešam. Aby sa nám to zase spojilo s tým maslom a cukrom. No a teraz ideme pridať múku. Na tieto kukisky, to sú také newyorské kukisky, hej, že sú také ako keby vnútri také žuvačkové a sú také hrubšie trošku, čiže nie sú to úplne také tie práve tenučké kukisky. No a tam je podstata dôležitá taká, že aj to maslo by malo byť naozaj studené. Mne už to trošku zmeklo, keďže je veľmi teplo teraz a ja som si ho bola práve kúpiť. No a k tomu teraz pridáme múku. A ja samozrejme mám tam aj kypriaci prášok do pečiva a aj trochu soli na zvýraznenie chuti. Opäť to zase len mierne premiešam, zase len do spojenia. Všetko robím na úplne najnižšom stupni. No a ono to bude také pieskové, hej, že ono sa vám to nespojí úplne, to je úplne v poriadku. My tam teraz ideme pridať jedno vajce, ktoré si rozbijem a rozhavarkujem. Môžeme kľudne aj vidličkou, to je úplne jedno. Hej, máme rozmiešané vajce a to vajce teraz pridám v tej hmote a ono sa vám to krásne spojí. No a idem teraz záverečné miešanie. A zase úplne na nižších otáčkach. Všetko to robíme úplne na nízkych otáčkach, nepremiešavame. A zase len do spojenia. No a vidíte, že už máme z toho takú celkom kompaktnú hmotu.
Ono je úplne v pohode, keď to nie je úplne extrémne premiešané, práve že ono by to malo byť presne takéto, ako to máme. No, super, ja vám to aj ukážem hneď. A vyzerá asi takto. Hej. Dá sa mi krásne tvarovať a formovať, ako potrebujeme. No a ideme si z toho formovať tie naše kukisky. Takže ja som si už prichystala váhu, nejaký tanierik na tú váhu, kde si ich budem vážiť. Keď ich chcete mať všetky rovnaké, tak odporúčam ich vážiť, ale nemusíte, samozrejme, približne zhruba rovnako veľké sa ich snažte robiť. A môžete si nachystať nejaký plech alebo aj nejakú vzduchotesnú nádobu, kde si už tie vytvarované kukisky budete dávať, lebo dáme ich potom ešte do chladničky. Neviem, či to budete úplne vidieť, ale aspoň takto. No a ja si teda idem z tej mojej hmoty, záleží od toho, že zhruba ako veľké tie kukisky chcete. Dúfam, že aspoň trošku to bude vidieť a dúfam, že aj mňa počuť. No a tieto kukise by sa nemali úplne do takej guličky stláčať, hej, aby ste zbytočne neohrievali to maslo. Čiže ono sa naozaj len tak, ja to len tak jemne, ježiš, to tu teraz takto blbne, jemne ich ako keby prekladám v tej ruke, hej, asi zhruba takúto veľkú možno, takže dajme tomu, že máme 60 gramov, ja mám, no. A my si ich potom ešte teda extra čokoládou bielou naplníme, čiže nemusíme si nič iné pripravovať. Sice tam už je riadne veľa tej čokolády, ale odporúčam naozaj nešetriť, keď ich chcete mať také fajné. Takže s týmto sa treba trošku pohrať a navažovať si tých 60 gramov. No, takže ja idem na to. Vyzerá to ako slivkové gule. Vyšlo mi presne 10 cookies. Tak, a ja si v tomto štádiu tam ešte do stredu vopchám extra bielú čokoládu, ale teraz taký väčší kus. Ono, keď máte tie Callebaut, také tie peniažteky, ako to ja volám, tak je to také, ako ono sa to tam tak stráti, lebo to sú také malé kúsky, ale vy keď si tam ešte do stredu dáte extra taký väčší kus, tak vlastne ono je to také prekvapenie potom tej cookie. A snažím sa to tam do stredu, hej, tak to nejako ešte ako keby zapracovať, no aby tam bol aj taký fakt, že echt veľký čokoládový kus, i keď ja som si aj predtým tie čokoládové kúsky nechávala pomerne veľké, takže budú fakt také, že ak ľúbite bielú čokoládu, ja síce ju extrémne neobľúbujem, ale v týchto kukiskách akože mi to je jedno, lebo tieto sú fakt vynikajúce, úžasné. Tak si ich určite vyskúšajte. Keď tam máte už tú čokoládu aj vo vnútri vloženú, tak takto ich dám do chladničky určite aspoň na takú hodinku, stačí aj na pol hodinku, ale odporúčam kľudne aj dlhšie, dokonca vy si ich viete uskladniť aj v mrazáku, takže preto ja tie kukisky mám fakt rada, že aj keď čakáte nejakú návštevu, trebárs viete, že príde v sobotu a je zrovna utorok, tak vy si to dopredu krásne už viete pripraviť a viete to mať v mrazáku a potom si to len vyberiete, necháte trošku povoliť a môžete ich rovno piecť. Takže ja si ich dám do chladničky a potom ich upečiem. Ja už ich vyberám z chladničky, idem si ich dať piecť. Už tu mám nachystaný aj plech s papierom na pečenie a poukladám si ich na ten plech. Ale dávajte ich v takých väčších rozostupoch, hej, aby vlastne mala tá kukiska miesto, že keď sa rozteče trošku, tak aby mala kam. A mám pocit, že mne tu ani všetky sa nezmestia. Takže kľudne aj na dvakrát dajte piecť, ono vám to postojí v tej chladničke, žiadny problém. A nejako ich potlačím. Posúvam, ja si myslím, že to bude fajn. Takže ja si myslím, že z tohto množstva sa vám to zmestí na ten jeden plech. Trošku poposúvajte, keď tak. Myslím si, že to bude fajn. A takto ich môžeme dať kľudne piecť. Ja už mám teda rozohriatu na tých 170-180, dajte si ale nejaký horúci vzduch alebo
ventilátor, takže ideme s nimi do rúry. No. A zhruba tých 25 minút myslím, že ale budete to mať všetko už v tom recepte. Ja už mám tuky upečené, keď už začnú pekne do zlatista chytať farbu, tak už určite ich treba vybrať a nechať vychladnúť. Oni sú ešte také, keď ich stlačíte, tak sú také ako keby vyzerajú nedopečené, ale ono to krásne ešte dojde na tom plechu a sa to tak zacelí, takže určite sa nemusíte báť, že nie sú nedopečené. No a nechám ich teda vychladnúť.